týchto dňoch je pápež František na pastoračnej ceste v Afrike. Pred časom ju navštívil aj slovenský misionár, ktorý o svojej práci a živote v Afrike porozpráva v nasledujúcom príspevku. Ja som veľmi mal takú túžbu dostať sa raz do Afriky. Keniu som si predstavoval, že ako to tam žijú tí ľudia, že ako to tam je, kresťania. A Boh poznal tú moju túžbu. Kresťania v Ugande, oni sa dozvedeli o mojej činnosti. Proste sme sa na sociálnej sieti zoznámili a rozprávali sme o aktivitách a tak. A oni, že veľmi radi by ma privítali u seba. Tak ja som samozrejme na to zareagoval. Oni ako organizovali také vlastne skupiny ľudí, kresťanov, napríklad ženskú skupinu, alebo mužskú, alebo mládežnícku a také rôzne. No a ja som tam mal ako vyučovania. Vyučovania v rôznych takých pravdách ako Božie otcovstvo, že čo vyplýva z Božieho otcovstva pre otcovstvo v rodinách, ako otca v rodine. To malo veľký ohlas, alebo o odpustení, forgiveness, to som musel v angličtine hovoriť. Oni to prekladali do jazyku Lukonzo. O rôznych takých kresťanských veciach sme sa modlili spolu. Oni spievali svoje africké piesne, vždy na začiatku, potom bolo vyučovanie, modlitba. Ja som tam tiež veľa získal, možno viac ako oni odo mňa. Bolo to poznanie, že oni žijú pre teraz. Lebo často sa my vrtáme napríklad v minulosti, že čo som mohol robiť, alebo čo, aké zranenia v minulosti, alebo v budúcnosti, prečo nemám to a v budúcnosti. A také extrémne chudobe sú, že oni musia žiť teraz. Oni žijú pre dnešok, oni nepoznajú, čo je to zajtra, ani čo je to včera, to už zabudli. Strašne ťažký život, ja som bol medzi takými chudobnými, veľmi chudobnými ľuďmi na hranici medzi Ugandou a Kongom. A tam je kmeň vlastne Bakonzo, obýva celú tú pohraničnú krajinu. A tá extrémna chudoba, kedy oni majú 70 centov na deň, zarobia pomocou predaja nejakých poľnohospodárskych produktov alebo nejakými službičkami pre celú rodinu. 70 centov na deň sme to vypočítali, 2000 ugandských šilingov a 3001 euro, tak približne 70 centov na deň zarábajú a často je to rodina 8, 9, 10 a viacerých členov. Ale nestretol som sa napríklad frflaním alebo teda reptaním, že prečo my takto žijeme. Ale je tam aj taká pokora, neskutočná pokora. Pokora života voči životu, neskutočná taká súdržnosť a pomáhanie. Oni sú pripravení veľmi rýchlo si pomáhať tam, ináč je veľmi veľké príbuzenstvo. Tá rodina tam má veľkú hodnotu, ale bohužiaľ tam prenikajú aj také pohanské ešte veci, že kedysi pohanstvo bolo mnohoženstvo. Ešte sa to normálne toleruje. Ugandské ženy majú najvyššiu snáď pôrodnosť, jednu z najvyšších, 6,6 dieťaťa na jednu ugandskú ženu, ale živonarodeného dieťaťa prípada. Tam normálne nepredstaviteľná žena išla napríklad na potrat. Oni fakt to berú ako za vraždu dieťaťa. Je to úžasné, keď to porovnám s Európou. Sa ma pýtali tiež na tieto otázky, tak som hovoril, že často v Európe tie manželské páry sú ochotné prijať jedno, na najvyššie 2 deti, alebo žiadne. A oni boli úplne šoknutí, že ma pýtali, že a na čo je potom manželstvo? No tak som im musel povedať, že často je to zo sebectva. Teda keď odhľadneme od iných, ako objektívnych vecí, ale často je to zo sebectva, že teda ľudia na západe alebo v rozvinutých krajinách nechcú deliť sa. Keď som si pozrel na nich, v akej obrovskej chudobe žijú. A tam by som poslal na školenie, lebo aj bohužiaľ medzi kresťanmi som sa stretal mnohokrát. V mozgoch aj kresťanov je 2. Z komunizmu asi 2 deti a dosť. A potom strašný strach. Čo bude? Ako 3., 4., to je ako neskutočný strach, panika.
No a by som ich posielal tam na školenie, že čo to je, že oni zo 70 centov na deň žijú. My by sme tiež, keby sme vedeli podľa mňa využívať naše zdroje a naše tie veci, čo máme, čo nám Boh požehná, tak by sme tiež mohli ísť tou cestou požehnania a otvorenosti životu. Tam keby proste nebola tá korupcia, obrovská korupcia, tak to by ako vlastne tie krajiny oveľa ináč vyzerali, oveľa lepšie. Ja som sa napríklad stretol s tou korupciou v deň odchodu, v deň odletu, zastal pri mne jeden vojak a že on chce vidieť moje doklady. Tak som ukázal, on ich len zobral a sadol do auta ešte preč. Ja takto pozerám, to čo je? Čo teraz ja tu, kde je ambasáda, kde zoženiem ďalší pas? A tak som sa modlil Bohu a Duch Svätý mi hovorí, že okamžite chod za ním. A takto som sa pozrel a vlastne tam tak bola taká cesta 150 metrov do nejakej kasárny alebo nejaký military point. A on tam ešte zastal a rozprával sa s nejakým vojakom predtým, než mu otvoria tú bránu a vojde. Tak som sa rozbehol tú sekundu a jak som dobiehal, to boli 2 sekundy, už som ho mal, on sa pohol na tom aute, otvorili bránu a išiel do... Tak kričím na toho vojaka, že stop that car, že zastav to auto. A on že, oh, yes sir. Tak ho zastavil, to bol major, ten vojačik zastavil majora. A už mal dole okno, tak som sa tak na neho oboril. Why did you take my passport? Prečo si zobral môj pas? You don't have visa. I don't have visa? Look at the page number 5. Pozri sa na stranu 5. Tam bola taká, že entry. Ja som mu to vytrhol a rýchlo sme nasadli a utekli. Ale proste zase Boh ma zachránil, pretože som mu vydal svoj život a ja som sa nemusel ani v Afrike báť, že to zle skončí. Bolo to také úžasné. Pre mňa to osobne bola veľká skúsenosť, no a od nich bola veľmi dobrá odozva. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia na budúcu nedeľu.